Takže dnes tu máme pokračovanie našej série druhej. Vlastne dneska to už dokončíme a máme tu vlastne, že robíme máme challenge, čo vlastne máme vlastne za koľko si zarobím vo Fix It Up za hodinu, za 1 hodinu. Delili sme to vlastne na 2 diely, teraz už je tam ten jeden diel už vyšiel, len ja som trošku zaspal, no priznám sa. Takže som to nevydával už veľmi dlho. Takže ale už sme to tu, už tu prešlo aj pár nových updateov, by som povedal, no. A no, takže dneska púšťame stopky už 30 minút, takže 30 minút nám už vlastne ubehlo. Takže vlastne 30 minút bolo v minulom videu a teraz bude ďalších 30 minút. Takže zapíname stopky, teda časovač, dáme to, že 30 minút o 3, 2, 1. Už to ide. Takže až by som išiel na to. Kde som sa ocitol? Niekto sa odviezol? OK. Máme tu niečo dobrého. Rýchlo to pozrieme. Práve som sem prišiel s autom a toto sa mi stalo zas. Poď. Šup. Drift. Šup, drift. Ne, driftuj prosím ťa teraz. Šup. Ne, nedriftuj! Aha, ako vidím, to tam nespawnulo. Mám to v čete, ako to vidím. Tam, kde ste vy, tam, kde vy vidíte mňa, tak vlastne tam to vidím. Tak ideme. Takto vás dám. Šup. OK. Tam asi ani nevidíte, čo? To nie je vlastne. No takže sa tu iba tu napísali, že tu prišlo nejaký Regular. Akože Jaguar, to je on asi, ne? To je Peugeot. To nechceme. No dobre, tak ja sa vám ozvem, keď tu niečo padne. Ukáž ten Hilux kúpime. Tam si zarobím. Nejaké drobné, ale to je dobré. To fakt zarobíme brutálne love. Ľúbi. Neviem, že by sa to robiť nemalo, ale tak keď je tu plno, tak čo vám poviem. No, a je to. Koľko trvalo mi to asi, že 24 minút. To trvalo, že 24 minút. To nie je normálne. Koľko máme času? 12 minút máme už len. To není dobre. Nedávaj. No, neviem, čím to zarobilo. No. Zaujímavé. To koľko stojí? Ukáž mi to rýchlo. 3000. Nezarobí. Toto M2 vyzerá, že naložene. Pozri sa. Gosh. Tu jak vyzerá. To sa mi moc ľúbi. Pritom obyčajná M3. No dobre, obyčajná úplne není M3, ale je stará. Že není taká, že vzácna. Čo je toto? To je nič. Máme. Chcem to ešte rýchlo opraviť za tých 3 minúty. Teraz skoro 4. Si tady touto deskratku. Toto takto. Krížom, krážom. A toto zaparkovať. Šup. Rýchlo! Zaparkovať. Bum. No, práve mi zvoní budík. Zazvonil teraz. Takže idem to iba rýchlo predať. To nechce sa mi to moc predať, ale je to táto challenge, ktoré budem musieť. Nevadí. Je ono. Pozrime si. Jak vyzerá. Ty vole.
Aj drift. Ale prečo toto tu je? Toto sa mi tu nelúbi. Nevadí. Skok. Bum. Skok. Jump. Dobre, predávame. OK. Takže máme to tu, takže idem dať do kalkulačky, že koľko sme si vlastne zarobili, presne. Vyšlo mi trošku čudné číslo. Ale aby ste mi verili, tak si to môžete kľudne aj vypočítať sami, takže toho videjka. Tak toto vyzeralo, toľko to sme mali. 1 514 183. Teraz máme 1 581 957. A je to, zarobili sme si presne za tú hodinu. Koľko to? 67 774. Takže, no, toľko toto je. Toľko to. Takže to je všetko. Takže ak sa vám to ľúbilo, viete čo? Like, odber, koment. Čus.